A prečo vzniká táto bolesť? Vzniká jednostranným preťažovaním, keby to mám takže zglobalizovať. Čiže v jednom smere tráviš dlhý čas s tým krkom pravdepodobne. Ono je to veľmi jednoduché, tak toto znie zložito, ale ja to často ľuďom vysvetľujem tak, že keby mám že 9-10 hodín denne takto ruku a chcem ju potom vystrieť, tak ma to tiež bolí. No ale neuvedomujeme si, že keď takto necháme 8-9 hodín počas toho dňa tú hlavu trošku v predsune alebo pozeráme do počítača, do telefónu alebo jednoducho, že sa nehýbeme a sme v jednej pozícii non-stop, tak a nekompenzujeme ten pohyb, tak vznikne bolesť. To telo nás upozorní, že toto pre ňoho nie je úplne vhodné. Mať to jednostranné zaťaženie. A ako len tomu predchádzať? Predchádzať vieme veľmi jednoducho a to je, že rozhýbavať to telo. To je také základné, že ak tá bolesť je spôsobená tým fyzickým stavom, niekedy môže byť spôsobená psychickým stavom, ale ak sa bavíme čisto o tej fyzickej príčine, somatickej to nazývame, čiže telová, tak vtedy tá bolesť vzniká tým, že sme v tej jednej pozícii a vieme tým predchádzať, že si to rozhýbavame, že ako keby rozbíjame tú pozíciu. Že teraz vieme, že keď... Lebo mojou úlohou teraz by bolo, že by som hľadal to, čo ti spôsobuje to dráždenie nervu. Čiže ja by som ti hýbal s krkom, alebo by som ťa poprosil, aby si robil pohyby s krkom a ty napríklad, keď by si spravil, že buď predsun, alebo hlavu dole, a teraz by sme chvíľku počkali, ty by si opakoval nejaké pohyby, tak ja by som videl, že začína ti to dráždenie do tej ruky. Ty by si mi začal opisovať, že vzniká bolesť, trošku to ide viacej a ja viem, že tým si ty dráždiš tú nervovú štruktúru a teraz idem hľadať tým pádom pohyby, ktoré väčšinou sú oproti, čiže keď takto ti to dráždi, tak zasunieš väčšinou ten krk a tým pádom sa sťahuje ako keby tá bolesť a menej dráždiš nervovú štruktúru a podobne.